Vážení diváci, prinášame vám ďalšie novinky z dopravných informácií Trenčianskeho kraja. Trenčiansky samosprávny kraj v spolupráci s SAD Prievidza zaviedli v nových cestovných poriadkoch platných od 10.12. taktový systém dopravnej obsluhy na linkách Bánovce nad Bebravou, Kšinná a Bánovce nad Bebravou, Dubnička. Čo to vlastne znamená pre cestujúcich? Na linke z Bánoviec nad Bebravou do Kšinnej a Dubničky bol zavedený taktový systém dopravy počas víkendov a sviatkov. To znamená, že autobusové spoje budú premávať v pravidelných časových rozostupoch. Týmto zabezpečíme, že spoje z Kšinnej budú mať na autobusovej stanici Bánovce nad Bebravou prípoje na jednotlivé smery, ako napríklad Partizánske, Topolčany, Trenčín. Čo prinesie taktový systém do prímestskej autobusovej dopravy? Taktový systém do prímestskej autobusovej dopravy prinesie rovnomernejšie rozloženie ponuky autobusových spojení v priebehu dňa. Zároveň ponúkneme cestujúcim zjednotenie trasovania jednotlivých spojov a stabilný, prehľadný a jednoduchý cestovný poriadok. Zmeny cestovných poriadkov sa týkajú viacerých spojov prímestskej dopravy v okresoch Prievidza, Partizánske, Bánovce nad Bebravou. Viac informácií budeme prinášať v ďalších vstupoch. Všetky zmeny si cestujúci môžu vyhľadať na web stránkach TSK alebo SAD Prievidza.